Ctení naši poslucháči, želáme vám dobrý deň. Sledujete vlny Rádia Padiny na 88,2 MHz. Na úvode sme si vypočuli hit minulého týždňa. Bola to pieseň Od konca do konca a spievala Eva Poničanová. Dnes je pondelok 12. septembra. Vonku je slnečné, horúce počasie s teplotou vzduchu 33 stupne Celzia. Aj nasledovné dni bude tiež slnečné a horúce počasie s teplotou do 32 stupňov Celzia. Návrhy pre dnešný hit dňa sme si vypočuli. Ideme teda s hlasovaním. Ak máte dobrú vôľu, otočte 668 333 a my vás všetkých srdečne vítame v programe. Hit dňa. Prvý návrh Bejo a Stevo, Ešte raz sa ja musím obzrieť. Druhý návrh Mária Vyhnalová, Pondelok, útorok. Tretí návrh Paulina Blanková a Anna Naďová, Divie húsky leteli. Naše telefónne číslo 668 333 vám stojí k dispozícii. Dobrý deň zo štúdia Slovenského rádia. Dobrý deň. Vítame ťa, Zuzka, v programe. Ďakujem. Povieš nám, ako si sa rozhodla hlasovať? Tretí návrh, jeden. Tvoj hlas, áno. Zuzka nám povie na písmenko T nejakú osadu alebo mesto. Na T? Na T, ideme od T. Týtel. Áno, Týtel, Temerín, Topola, Trepča. Tam v Čiernej hori je aj Titograd, aj Podgorica, aj kto vie čo. Tak. Zuzka, koho pozdravíme od teba? Pozdravujem vás, štúdiu, Katka pozdravuje všetkých poslucháčov, všetkú našu ulicu. Áno, pozdravení sú. A piesem by som chcela od Marianky Padinej 2 duby. Padinej 2 duby, Zuzka bola na festivale? Bola. Ako sa ti páčilo? Veľmi pekne. Krásne, čak? Veľmi pekne bolo. Veľmi, aj tí debutanti, aj tie mladučké deti krásne spievali. Nebolo zlého speváka. Veľmi pekne vyspievali, všetci. Áno, veľmi krásne. Aj sa mi páči, že všetci boli odmenení. Všetci dostali nejakú odmenu. Dobre. Áno, Zuzka, povieš nám pieseň? Som vravela od Marienky. Od Marienky, dobre. Sme sa zahovorili. Padiny 2 duby. Áno, Padiny 2 duby. Dobre sa majte. A možno tie duby sú aj pred nami v parku. A môže byť. Ďakujeme, pozdravujeme vás, do počutia. V sobotu futbalisti Doliny hostovali v Bážskom Jarku. Zápas sa skončil výsledkom 1-0 v prospech domácej ekipy. Dobrý deň, vítame v programe. Dobrý deň. Nech sa páči, Anku vítame. Tu je Anka. Áno, našu cespoľnú kamarátku, ktorá hlasuje. Pre druhý. Druhý návrh, jeden hlas, áno. Anka má na rade Č. Vieš nejaké mesto na Č? Alebo U. Uzdin, Ulma. Uzdin, Ulma, Ub, Umka, Úšte, Užica a tak ďalej. No. A na čo máme Čupria? Čupria, no. Na Áno, je to Čupria, ale on troška ďalej ako Uzdin však. No. Anka, koho pozdravím od teba? Pozdravím vás. Dneska máte narodeniny? Nie. Dneska? Nie. Dobre. O týždeň. Pozdravím všetkých poslucháčov Rádio Padiny, aj moje deti, aj váš štúdiu, aj vás a Janka. Bola som sobotu v rozhlasovej. Ďakujeme za návštevu, Anka. Ja som nebola doma. A dobre, ale Janko ma počastil. A to ma teší. Aj CD-čko som dostala. No tak nech sa ti pekne počúvajú slovenské piesne. Áno. A veľmi vám pekne ďakujem, pani učiteľ. Aj my ďakujeme za návštevu, Anka. Prídite aj vy k vám. Pravda, že lemnak sa dostanem do Kovačice.
A bola som aj včera v Padinej. Si bola na jarmoku? Bola som, videla som si aj z Bieleho Blata boli ženičke. Áno, len si nebola večer na tom krásnom festivale. Nebola som... Padina spievala. Dobre, viem, ja budem počúvať na rádio Padinu. Áno, budeš. Aj na televízii, na TV Kovačica. A od skupine Bel Ami dáte mi onu... nad Lizikou vyšla hviezda jasná. Áno, a večer budeme istotne hviezdu môcť aj pozorovať. Od skupine Bel Ami. Aj pozdravujem všetkých poslucháčov v Bielom Blate. Aj my teba, Anka, tiež aj všetkých, ktorí nás počúvate. Do počutia. V Jánošíku povedali, že nás počujú, krásne nás počúvajú. Pozdravujeme aj Pánčove som vás počúvala. No, ďakujeme, Anka. Maj sa pekne, pozdravujeme celú rodinku. Nazdar. Naše telefónne číslo 668 333 vás stojí k dispozícii. Našu vernú lásku srdci nosí. A Pavel Kula bol jeden z hostí, ktorý spieval včera. Vítame niekoho. Vidíš, ako vieš? Áno, aj ty. Pravda, že viem? Lebo som bola prítomná ako aj ty. Anka, vítame ťa v programe, počúvame, ako hlasuješ. Ja, ide to všetky pekne. Všetky pekne. Ajde pre tretí. Pre tretí návrh, jeden hlas od teba. Niká ľahko, lebo nie... Áno, veľmi ľahké na písmenko V. Pri Pančeve je... Vojlovica. Áno, Vojlovica. Ďakujem ti za pomoc. Vojlovica. A my sme boli vo Veršeci včera. Pravda, že potom sme ponáhľali na festival. Aby ste stihli. Áno, ledva sme stihli. Trošku pozdili sme, ale nám odpustia, lebo sme išli z jednej manifestácie na druhú. Anka, niekoho pozdravíš? Pozdravujem teba, Janka z Lukára. Mojho Janka, tak sa javí, kde je. O viede je. Áno. Potom pozdravujem bašne na Andiku Zuzku, moju Janiku sestru Zuzku, potom moju tetku Slivkovú najkrajšiu, čo mi boli včera pekne oblečená Slovákajniča. Nevidela som, ja lebo si som nemohla pozdil. Ale Janku ju prepoznal v Gečeliach. Ale? No to boli pekne oblečená moja tetka Slivková. No, ona sa vie veľmi pekne obliezať, má krásne, nie mnoho, ale má krásne. Pozdravujem aj Megovcov, aj Polnovcov, aj Bašna Jana tam. Kde je to, Ňuňka? Tak poviem máme, kde je to? Na Ďuríkovom Salaši. Aha, na Ďuríkovom Salaši. Hodaji, áno. Aj pozdravujem si mojich ľarošovcov doma všetkých. Aj najviac má štúdiu. A pesem od Bašna Miša Ľarošova, Bilokera. Aj on nám mal spievať a prečo nespieval, neviem. Neviem nikomu, neviem nič. Ďakujeme, krásne poobede želáme, nazdar. Naše telefónne číslo 668 333 vás stojí k dispozícii. Dobrý deň zo štúdia Slovenského rádia. Nazdar. Nazdar, vítame v programe. Ďakujem pekne. A počúvame Anku, ako hlasuje? Pre tretí návrh. Tretí návrh, divé húsky leteli, jeden hlas od teba. A ty máš, Anka, na rade keď ideme do Zrenjaninu? Áno, keď prejdeme Orlovat, sme v Zrenjanine, pravda, že Zrenjanin, Zaječar a niekoho aj pozdraví, Anka. Pozdravujem moju rodinu z Dychanovu. Áno, pozdravili Paľka s manželkou a s dcerou Markou. Áno. Ako aj moju sestru. A nak sa im tá práca, ktorú robia, dobre darí. A vydarí. Tak. A s piesňou v tom banáte je dedina a volá sa Padina. Volá sa Padina, naša veľká Padinčanka, veľká Slováčka. Pozdravujem teba, Janka. Aj my vás všetkých, teba, tvojho manžela. Majte sa mi krásne. Majte sa mi krásne, vy, nazdar. Nazdar.
počúvame krásny valčík, kým niekoho vítame v programe. Dobrý deň. Dobrý deň, vítame Zuzku, ktorá bola včera. Ďakujem. Anka hovorí, tak krásne obliečená v geceliách. Bola, myslela som, príležitosť som mala takú, nebolo mi dobre, ale zmohla som chvíli. No to nás teší. Zuzka, že si obliekal náš krásny slovenský kroj. Ja si ho veľmi rada obliekam. Áno. Aj v sobotu som ho mala oblečený. Zuzka, povieš mi, ako hlasuje? Hlasujem pre tretí. Pre tretí návrh, ešte jeden hlas. A ideme od počiatku abecedy. Je to A, Zuzka. Apatím. A nepovedali sme na Ž. No, ja som žabaľ, Áno. žagubica. Áno, žednik, No, žagubica, žitište a tak ďalej. A povedali sme už aj na A. Aradáč, alibunár, arandelová, zapatín. A niekoho aj pozdravíme, Zuzka, srdečný však. pozdrav tebe a Jankovi. Ďakujeme pekne. Tak krásne spievali, že som ja nevedela, kto bude prvý, druhý, tretí. Áno. Ale vieš čo, predsa sa tí trošku Odišiel osvietení troška, speváci trošku ale vzdialili. Marčeková a Kadancová tak je smelie. Áno, ale Katuška ešte má času, ona je Mladá, mladolinka. Oni títo, naozaj sme prihliadali trošku aj na to, že trošku plnší, zrelší hlas, lebo nám pivníci stále hovoria, že či my nemáme dospelých spevákov. Áno. No a keď nemáme, keď sa nám prihlasujú deti, tak musíme deti aj posielať. Ale títo traja mladí, každá im. Áno, veľmi, veľmi krásne. Som rada, že dostali voľačo, nak majú aj oni trocha nádej ďalej. Všetci dostali, áno, to ma teší, hovorím. Tak, srdečne pozdravujem susedy vaše. No, Povolnové, Evku moju Marčekovú s rodinou, pozdravujem moju Anku, ďakujem jej, že ona to tak ma vychválila. A pozdravujem všetkých všade, kde nás počúvajú. A ak by mohla byť od Anky tá... No, Bože môj, milý Durgalovej. Od Anky našej? Durgalovej. Keď ja vyjdem? Nie. Moje očko? Moje očko. Áno, moje očko zadriemalo. Neviem, či by mi Janko po kontakte mohol sa ohlásiť. Áno, ohlási sa, hovorí, že sa ohlási. Ďakujem, majte Ďakujeme sa dobre, aj my, do Zuzka. počutia. A touto piesňou pozdravujeme rodinu Povolnovú, báči Janka a tetku Žovku. Nech nám odpustia, že sme včera nestihli aj na ich Veľmi nám bolo promóciu. krásne, aj nás bolo veľa a bolo nám veľmi teplo, ale tak muselo byť. No, aj nám bolo včera vo Vršti veľmi, veľmi teplo. Môžem si zamyslieť. Ale sme predsa boli A ste úspešní. otvojili voľako mesto? Áno. Medailu zlatú zo stolného tenisu. Tak dobre. Áno, krásne. Dobre, do počutia. Prvý návrh Bejo a Stevo. Ešte raz sa ja musím obzrieť. Druhý návrh Mária Vyhnalová, pondelok, útorok. Tretí návrh Paulina Blanková a Anna Naďová, Divé húsky leteli. Dobrý deň, želáme zo štúdia Slovenského rádia. Dobrý deň, tu Janko. Vítame Janka, ktorý sa nám ohlásil a Anka teraz bude vedieť, kde je. Janko, ako hlasuješ? Ale bude moja pre tretí. Pre tretí, piatý tvoj hlas. A Janko má písmenko B. A nejaké mesto alebo osadu. B. Na B? Na B. B ako bubeň. Belehrad. Áno, Belehrad, Bavanište. Bieloblato, Bašský Petrovec a tak ďalej. Janko niekoho pozdraví? Pozdravujem štúdiu a všetkých moja Anna pozdravujem moja ja. Ďakujeme, Janko, pozdravení sú všetci. Aj my teba pozdravujeme, pozdrav tam, ak máš niekoho okolo seba. A mám, tu som ja s mojim kolegom Pavlom Petrovičom, chodili sme tak. Áno, pozdravujem vás, nech sa vám práca darí. A ktorú pieseň si vypočujete od nás? A pieseň dáte, hajde, od voľa, ktorej Paľko Petrovič sa spieval, od Polianice, ako sa mi volá. Áno, Poľana. Naša Poľana a Paľko Petrovič bude spievať, nech sa vám pekne počúva. Ďakujeme, do počutia. Do počutia. Dnes je pondelok 12. septembra. Vonku je slnečné, horúce počasie s teplotou vzduchu 33 stupne Celzia. Aj nasledovné dni bude tiež slnečné a horúce počasie s teplotou do 32 stupňov Celzia. Dobrý deň želáme. Kto volá k nám? Je Martin.
Martina vítame a počúvame, ako Martin hlasuje. A nevie vaše piesne, som baš od kraja nepočúval, keď sa vaše piesne. No, ktoré sú návrhy? Bejo a Stevo. Ešte raz sa ja musím obzrieť. Druhý návrh Mária Vyhnalová, pondelok, útorok. Tretí návrh Paulina Blanková a Anna Naďová, Divie húsky leteli. A dobre, za ten pondelok aj útorok, lebo je ťažké sa to Áno, pondelok ti je ťažký, Janko. Martin, ťažko. Áno, pondelok je najťažší a ešte ak k tomu v nedeľu sa zadržíme do póznych nočných hodín však. Nie na to, nego sme robili a by som povedal, že pondelok za všetky je ťažký. No áno, hovorím, ešte ak sa... odkravíme v nedeľu a potom pondelok ťažko Ešte ak sa zabavíme v nedeľu do póznych, nočných alebo včasných raných hodín, tak na je pondelok ťažký. Pani Pierka, ty to znáš, že sa zabaví. Ja som robil napríklad, tak to neznáš. No ty si robil. No ty si robil a niekto sa zabával. Na moju šťastnú. Áno, niekoho pozdravíš, Martin? Pozdravujem toho na Julikovo Hodaji. Áno, Janka, pozdravený je. Aj všetkých poslucháčov, aj vás v štúdiu. Ďakujeme. A tu jednu moju pesničku môžete pustiť. Ktorú? Max. Červená ružička. A Červená ružička, Max. Pravda, že bude po kontakt pásme. Nech sa ti pekne počúvať. Ďakujeme, nazdar. V sobotu futbalisti Doliny hosťovali v Bárskom Jarku. Zápas sa skončil výsledkom 1-0 v prospech domácej ekipy. Dnešná podmienka pre vaše pozdravy bude, aby ste nám na určité písmenko z abecedy povedali jedno mesto. Naše telefónne číslo 668 333 vám stojí k dispozícii. Predajne Zelený kraj oznamujú, že organizujú predaj trojtýždňových kuriatok. 15 kuriatok a 40 kg koncentrátu v pakéte dostanete za 3400 dinárov. Predaj bude od 15. do 20. septembra bežného roku. Záujemci sa môžu ohlásiť v Padine v predajni Zelený kraj. Vrezali sa, viac sa nevyrežu, od ľubosti ani sa nemôžu, od ľubosti červená ruža, ani sa nemôžu. Od ľubosti červená ruža, ani sa nemôžu. Ľubosť na svete panuje, kto má dievča, tak si ho šanuje. Kto má dievča, červená ruža, inak si ho šanuje. Kto má dievča, červená ruža, inak si ho šanuje. Ja som ho mal, som ho nešanoval, vydala sa, za ňou som panoval. Vydala sa červená ruža, za ňou som panoval. Vydala sa červená ruža, za ňou som panoval. Spieva nám Ondrej Topál, no 16. hodina sa minula a my zverejníme výsledky dnešného hlasovania, keď sme si volili hit pondelka. Za prvý návrh ešte raz sa ja musím obzrieť, Bejo a Stevo ste nehlasovali. Za druhý návrh pondelok, útorok Mária Vyhnalová hlasovali traja naši poslucháči a za tretí návrh Divie húsky leteli Pavlina Blanková a Anna Naďová hlasovali 5 naši poslucháči. Teda máme aj hit pondelka.
Je to tretí návrh a ešte jedenkrát pre všetkých našich poslucháčov odznie pieseň Divé húsky leteli v podaní Pavlíne Blankovej a Anne Naďovej. Nech sa vám pekne počúva. Bolo by to všetko pre dnes. Srdečné pozdravy zo štúdia Slovenského rádia vám zasiela zvukár Ján Petráš a hlasateľka Katarína Petrášová. Dovidenia v istom termíne už zajtra. Hit dňa.